Posledný novembrový piatok sa v telocvični základnej školy na Bernulákovej ulici v Holíči konalo záverečné kolo krajskej školskej streleckej ligy. Riaditeľka hostiteľskej školy privítala súťažiacich zo 6 základných škôl, popriala im pevnú ruku a čo najviac presných zásahov. Skôr ako strelci zaujali palebné posty, vyskúšali si presnú mušku a mimo súťaž predviedli svoje umenie v streľbe zo vzduchovej pušky niektorí tréneri i predstavitelia holíckych inštitúcií. Súboj so súpermi z ďalších základných škôl Trnavského kraja domáci strelci pod vedením trénera Milana Vymyslického obstáli opäť na výbornú. Zvíťazili takmer vo všetkých kategóriách súťaží jednotlivcov a premožiteľa nenašli ani v súboji družstiev. V rámci 4. kola krajskej súťaže v kategórii starších žiakov vybojoval prvenstvo Lukáš Horínek zo základnej školy Bernulákova Holíč. Ako druhý sa umiestnil Matej Šuchta z holíckej ZS Školská. V súťaži starších žiačok, respektíve mladších žiakov, si víťazné ocenenia odniesli Viktória Kačincová z Trakovíc a Matias Nemec zo základnej školy Unín. Prvenstvo v kategórii mladších žiačok si vybojovala Silvia Vymyslická zo základnej školy Bernulákova. Celok tejto školy v zložení Vymyslická Hnátovič Horínek sa s rozdielom 114 bodov stal suverénnym víťazom medzi družstvami. Ako kolektív obsadil aj celkovú prvú priečku v krajskej školskej streleckej lige a získal putovný pohár SSK Beta Holíč. V rámci krajskej školskej streleckej ligy vyhrali vo svojich kategóriách jednotlivcov žiaci holíckej základnej školy Bernulákova Juraj Hnátovič, Silvia Vymyslická a Lukáš Horínek, ktorý sa s celkovým ziskom 857 bodov stal najlepším strelcom tohtoročnej krajskej súťaže.